Takže zdravím, moje meno je Matej a vás vítam pri ďalšom videu. Tentokrát je to video top 3 scény z 5. série Doctor Who Classic. Prečo len 3? No je to jednoduchý dôvod, pretože tých dielov bolo celkom málo, aj tých scén veľmi dobrých bolo celkom málo, by som povedal. Nie v tom zmysle, že by tie veci boli zlé, ale tu som vybral skorej také počiatky niečoho väčšieho. Takže preto tu sú také scény, ako sú. Je to aj výnimka, ale nevadí. Už každopádne asi už nemám k tomu čo viac povedať. A môžeme sa vrhnúť teda na prvú scénu, ktorá sa umiestnila teda na 3. mieste. Takže tu je. Už táto scéna nám ukázala taký akoby aj vychytralosť kyberľudí, dá sa povedať, pretože to bola hrobka kyberľudí a dvere, ktoré sa nedali otvoriť dotykom. Pretože ako ste videli, tak ten muž bohužiaľ umrel kvôli tomu a už bola to celkom akože zaujímavá scéna, pretože nečakali by ste, že proste v bežnej hrobke by ste mali dvere, ktoré by boli pod prúdom alebo také niečo. A hlavne to akože naznačuje takú tú vychytralosť tých kyberľudí a ukazuje to ich akože schopnosť. Je to zároveň z príbehu The Tomb of Cybermen, ktorý máte práve tu na vzadu. Inak značí to, že proste tá rasa má určitú inteligenciu a proste nechce, aby im tam vošiel hoci kto, ale len proste niekto, koho oni sami chcú, aby tam vošiel, takže tak. A preto sa mi tá scéna páčila. Už každopádne môžeme sa teda vrhnúť na 2. miesto. A tu je tá scéna. The progress, Mr. President, of the Sun Conservation Establishment at Kanona, in the Australasian zone, is... Scénu, ktorú ste videli, je z dielu The Enemy of the World a je to veľmi zaujímavý diel, pretože tam vidíme doktora, ktorý bojuje s iným človekom, ktorý sa mu veľmi podobá. Môžete to vidieť aj tu. Ten v pozadí je doktor, ten v popredí je Salamander, ktorého sme videli aj tam na tej obrazovke. Akoby to bolo zaujímavé, že to bolo také Inception, že sme mali obrazovku a v tej obrazovke bolo niečo, no takže tak, ale to je bežné, takže nič. A bože môj, nuž. Každopádne, preto sa mi tá scéna páčila, lebo ukazuje proste konečne nejakého zaujímavého záporáka, ktorý proste nie je len nejaká obyčajná proste mimozemská rasa alebo tak, ale je to proste naozaj zlý človek a najvyššie sa podobá doktorovi a to je nejaké to plus k záporákovi. Takže tak, preto som si vybral túto scénu, lebo vlastne to bola prvá scéna, kde sme ho videli. Takže tak. Nuž, a môžeme sa teda vrhnúť teda na 1. miesto, ktoré patrí tejto scéne. Come on, Davis, hurry back! Prvé miesto patrilo scéne k dielu The Ice Warriors, ktorý vidíte aj tu na. Konkrétne je to pravý akože plagát k tomu. Tento diel bol veľmi zaujímavý, pretože nám predstavuje rasu, s ktorou sa budeme stretávať ešte trošku častejšie. Respektíve je to rasa, ktorá je celkom známa, čo sa týka doktora a hlavne nám je dosť blízka, keďže sú z Marsu. Takže tak. No a tu nám ukazuje vlastne prvú akože zmienku o vlastne týchto ľadových bojovníkoch. A keď ho vlastne vidíme v tom ľade, ako ho niekto akoby odhrabal trochu, takže preto tá scéna sa mi opäť páčila kvôli tomu, že ukazuje vlastne zrod niečoho, čo
bude neskôr akože dosť využívané, by som povedal. Akože nie je tak moc ako Dalecia a Kyberľudia a takéto, ale proste je to jedna z hráz, ktoré poznajú ľudia. Nuž, a hlavne na blízko, takže. Nuž, a to by bolo teda všetko z tohto videa. Ďakujem, že ste sa mohli na toto pozrieť. Ak sa vám páčilo, dajte like, ak sa vám nepáčilo, dajte dislike. A do komentárov mi napíšte, ktoré scény sa vám páčili najviac. A či súhlasíte s mojím výberom, samozrejme, že je to len môj výber, takže môžete mať úplne iné scény. A tak. Takže ešte raz vám teda ďakujem za pozornosť a majte sa.